Je to kapela, ktorá teraz má aj jednu ženu u seba v kapele? Áno, basistku, ktorá nenosí okuliare. Ja však predpokladám. Kto by to tak mohol byť? Veronika sa volá. Ty, kapela Veronika. Veronika Oď. Band, myslíš toto? Veronika, Veronika Band. Mm. Veronika a jej chlapci, alebo teraz, jak by sa to... Oni... Nitrianský šuhají, neviem, Veronika počkaj. Veronika a jej tigri. Veronika a blízko k Bižu Terrier. Je to skupina Veronika. Horký, že slíže. A majú blízko k skupine Bižu Terrier. Sú to Horký, že slíže, áno. Po rusky? A neviem, či to bolo po rusky. A možno, že to nebolo po rusky. Ja som si spomenul, dámy a páni, Eva Pilarová. Aha, to nebolo po rusky. Na toto ste potrebovali Miša? Áno, povedz to, povedz to. Dámy a páni, Eva Pilarová. No na to potrebuješ, a Miša. A toto by si nezvládol ty. Ale tak dobre. Tak, kto by mi to veril? Povedz, povedz to, ty, prosím ťa. Bolo to s ruským prízvukom minimálne. Neviem, prečo po rusky som si tak nejak, počúva, neviem. Počúva, prečo Eva Pilarová? Chlapci. Áno, áno, už je. Ráda vás vidím. Veronika, prosím ťa, ty ako sa cítiš v tejto kapele medzi takýmito chlapci? Skvelá. Naozaj, že... Opravdu. Prečo prišla takáto výmena? Nechcelo sa mi hrať na base. No, lebo Kúko samozrejme mal v ruke aj basu. A teraz si už úplne, že voľná ruka, keď koncertujete. Môže sa hádzať do publika, menej to bolí tých divákov. Basa zavazala. Keď som sa hádzal. A teraz už zarábate dosť na to, aby ste si dovolili aj takúto peknú ženu. Áno, áno. Bolo to, Veronika, náročné sa zapojiť k ním, že naučiť sa všetko to, čo oni doteraz nahrali? Měla som na to krátkou dobu, ale vzhledem tomu, že som sa měsíc venovala jenom tomu, tak to šlo zvládnúť. A oni aj spoznajú, keby si začala hrať niečo iné, lebo poznám kapely, keby Basák až polovičke zistil, že hrá inú. Ja skladu. Myslím, že by mi to odpustili, kdyby sa to stalo. Kuko, spoznal by si to? Áno, ja áno. Lebo tak u vás býva dosť tak krik a rušno na pódiu, že či sa vy viete sústrediť jeden na druhého, či to hráte dobre. Ja si pamätám tieto akordy a neviem, či je tu hudobník Marián, pamätáš si, keď si nám moderoval koncert? Povedz, že nie, lebo on si nepovedal, že som nahrával. Ja som mal nahrávať náš pán nosí kríž a reťaze za 40 litrov. Ano. To som dostal ponuku. Samozrejme, som nemohol prijať, lebo som nebol na Slovensku vtedy. Ale potom som moderoval koncert, lebo ste mali koncert v hoteli v jednom dole. A bol to nezabudnutelný zážitok. Vieš, čo sa stalo? Povedz. Ty si tam prišiel. Čo, chlapci, pripravení? Áno. Ty si vyšiel na pódium a povedal si Horký, že slíže, a odišiel si. A vtedy zvukár pustil intro a my sme ešte sa len prezliekali. Neboli sme pripravení, lebo my sme mysleli, že moderátor, že ty tam hodíš takú reč ako, trošku šmé, ako hej, tvoj to... kolega. Chápeš? Za to berem to som sa ešte len učil od kolegu, takzvané, že príde tam respondent, ktorý má niečo povedať a kolega to povie za ňo, aj jeho životný príbeh porozpráva kolega za ňo, aj kapela nemusí hrať, lebo on to odohrá za ňu. Takže ja som si nebral tento príklad, tak sa veľmi ospravedlňujem. Nie, ale tak stihli sme to, len my sme mali to intro, dávali sme tam nemocnicu na okraji mesta. Pamätám, zvukár pustil... Nie, tú druhú. Tú úplne prvú. Tú prvú. A hral svoje. Hrali sme tam piatý, len sme sa nestihli prezliesť, tak ja som aj odoperoval, aj elektrikára som hral, hodil som si bielý plášť na seba, všetko som spravil sám. Ja si to pamätám preto, lebo to bol luxusný hotel, kde zrazu pobehovali nosidlá, lekári z atač. Čo sa stalo pre Boha? Niekto tam zomrel, alebo niekto odpadol? Nie, to si mali koncert. Áno, aj. A tak ale pri vašich koncertoch to naozaj býva. Ja som ťa zažil, ak si hral v boxerských rukaviciach. Reálne si aj hral. Hral som, lebo som si vyrezal v tej boxerské rukavice. Lebo mať boxerské rukavice a hrať na basu, to nie je úplne hodí, čo? Kuko je frajera, celá kapela je to jedno. Rozrežeš a vyťahneš prsty. A keď to takto máš, tak vyzerá to, že máš boxeristickú, ale to vlastne si vyzul. Tie prsty máš vyzul. Pláveš telo. Aj Veronika takto hráva v boxeristických rukaviciach. No. Nie, ty už neskúšaš takéto veci. Čo vás čaká najbližšie, chlapi? A teda dáma. Ako je to, keď človek povie, že títo chalani, asi tam aj ty, prosím ťa? Ako sa... Som na to zvykla. Hej, dobre, tak čo chalani? My sme zvyknutí. Čo vás čaká? Koncerty. Tak, ja keď sa herca opýtaš, čo ho čaká. Nie, ja som myslel, že teda, že naozaj, že pripravujete nejakú veľkú vec, na ktorú už by sa fanúšikovia teoreticky mohli tešiť. Stále sú to tie texty, ktoré sú viac vtipné ako vážne. Viac menej. Stále si ty ten, ktorý ťahá za nitky, ktorý to tvorí. Viac menej. Viac menej som si myslel. Páčilo sa vám tu dnes? Viac menej. A čo myslíš nám? A nám? Viac menej. A teraz vidíš. No, správne. A teraz už žuje pásku Kukovi. A toto bola kapela Horký, že slíže, náš tajný host.
vždy po tajnom hosťovi nasleduje už len pár takýchto krátkych vied, ale veľmi úprimný. Ďakujeme a vedem, že sa vidíme na budúce. Viete, ako volá Ježiš do reštaurácie na poslednú večeru, že poprosím vás stôl pre 26. Takže prijete 26. Nie, nie, my sme 13, ale vždy sedíme na jednej strane iba. Takže vraj budeme mať nový štátny znak, kenguru, lebo tu všetci vyskakujú s prázdnym vreckom. Alkoholik sa prepil do hladiny Alp. Hej, samoodpaľovací krém a tak. Majú v Afganistánu. Už si dal samoodpaľovací krém. Hej, hej, hej. Ja se svou kytarou šedím tu pri ohňu. Ja tak koukám do dálky, nešeš mi tu korálky, pacérky od Natálky.